Nemusíš sa báť, nebudem riaditeľka. Budeme spolu stále na sále. Prosím ťa, povedz mi, prečo je to také ťažké mať dieťa. 9 mesiacov to nosíš pod srdcom, v bolestiach to porodíš, vypipleš si to, bojíš sa o to a nakoniec si to aj tak sám takmer prizabiješ. Nechápem, prečo to musí byť taká alchymia, celé to materstvo. Ja už by som v živote druhé dieťa nechcela. Ahoj. Ahoj. Čo je? Totálne ma vytočila pacientka. Trvá na interrupcii. Rozhodla sa v sekunde, keď počula to malé srdce. Akože OK, byť matka je za istých okolností fakt ťažké, aby som sama o tom vedela rozprávať, ale počuť srdce svojho dieťaťa a ani nezaváhať. Len preč, ako zbaviť sa nejakej nepotrebnej veci. A nemôže ho predať a ja ho kúpim? To bol fór. Nie, ale môžeš si nejaké adoptovať. A potom tu môžete spolu fňukať nad tým, aké je to ťažké byť matkou. Počkaj. Nie, ja môžem revať iba sama nad sebou. Pretože sa o dieťa nemôžem ani len pokúsiť. A keby sa mi to náhodou podarilo, tak potom ja musím kričať preč. Presne ako tá chudera, na ktorú tu teraz nadávaš a pritom vôbec nevieš, čím si prechádza. Ja som nepovedala, že nemôžeš mať dieťa. Povedala som, že v tvojom stave existuje isté riziko. Áno, a to presne znamená čo? Že ho nemôžem mať. Tak. Vieš čo, keby si mi aspoň ty neklamala. Počkaj, Vicky. Dobre, Boha. Okay. Dobre, ja včera, ty dnes, robila si test? Nie, pre Boha. Čo ti šibe, veď by som sa zbláznila, keby som tam našla tie dve čiarky. No ja tiež nie. Ja by som sa zbláznila, keby som tam nenašla dve čiarky. Dobre.